Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vitajte pri sledovaní našej ďalšej spravodajskej relácie. Spisovateľovi Jozefovi Cígerovi Hronskému je venovaná výstava, ktorú otvorili v múzeu Andreja Sládkoviča v Krupine. Výstava má názov Domov bol jeho vesmírom. Otvárací príhovor mal historik múzea Miroslav Lukáč. Prítomný bol aj autor výstavy docent Augustín Maťovčík zo Slovenskej národnej knižnice. Chcel som približiť život a dielo tohto vážneho slovenského spisovateľa širokej slovenskej verejnosti, a tu špeciálne v Krupine, mieste, kde on pôsobil, dnes som chodil do školy, kde pôsobil ako učiteľ, aby sme si znova na neho spomenuli. Jozef Cíger Hronský ako slávny slovenský spisovateľ, výnimočný slovenský spisovateľ, má s Krupinou mnoho dočinenia, ako by sme mohli povedať, prišiel do Krupiny ako 10-ročný na štátnu chlapčenskú maďarskú meštianskú školu. Stadiaľ to odišiel na ďalšie štúdia do Levíc. Vieme, že do Krupiny sa vrátil. Pôsobil tu aj na štátnej meštianskej škole už ako učiteľ. Našiel si tu manželku. Narodil sa im tu syn. Manželka sa volala Anna Valéria Ružináková. Jej otec bol známy tlačiar, ktorý tlačil aj prvé slovenské noviny Hontianský Slovak. A práve v týchto novinách Jozef Cíger Hronský uverejnil svoje prvé slovenské práce, predtým ešte skôr ale po maďarsky. Vieme, že počas druhej svetovej vojny vrátil sa sem do Krupiny, pretože tu žili jeho príbuzní, jeho sestry, jeho súrodenci. Skrýval sa tu na Laze Fitzberg a práve z tohto svojho pobytu, pozorujúc osudy, životy ľudí, spracoval úžasný román Svet na trasovisku, ktorý vyšiel tesne po jeho smrti v roku 1960, ale bol napísaný už v Ríme v rokoch pravdepodobne 45-47, respektíve začiatok roka 1948. Ak by si človek prečítal niektoré jeho diela, napríklad Sedem srdc alebo Pohár z brúseného skla alebo ďalšie jeho knihy, nájde tam ľudí, osobnosti, geografické lokality, mesta, Krupina, okolia, Hontu a tak ďalej. Takže jeho dielo je vlastne nielen jeho život rodinný, sobáš, svadobná hostina, býval tu, pôsobil tu, študoval tu, ale aj jeho dielo je spojené s mestom Krupina. Fotografie na 13 paneloch približujú život, ale aj dielo tohto významného slovenského spisovateľa. Oku návštevníka múzea určite neujde samostatný pult s 9 knihami, ktoré napísal Jozef Cíger Hronský. Mnohé jeho diela sú preložené aj do iných jazykov. Aj príhovor docenta Augustína Maťovčíka obsahoval mnohé zaujímavosti zo života tohto velikána slovenskej literatúry. On je aj autorom knižnej monografie, ktorá celá je venovaná tomuto spisovateľovi. Mnohí návštevníci využili možnosť získania knihy aj s podpisom autora. Hronský patril medzi najvýznamnejších autorov v medzivojnovej literatúry. On po už v Kremnici a potom po príchode do Martina vydal základné diela literatúry detskej aj literatúry pre dospelých. Pre deti každý pozná Smelý zajko, Sme zajko v Afrike, a pre romány každý pozná román Jozef Mak a ďalšie romány, ktoré tu napísal, ktoré vychádzali v Banskej Slovenskej vo veľkých nákladoch a znamenali veľký význam pre slovenskú literatúru. Tvorba Jozefa Cígera Hronského je venovaná nielen deťom, ale aj nám dospelým. On tvorbu pre deti samozrejme tvoril a miloval a vydával, ale vydával najmä romány. Vydával novely, vydával zbierky, ktoré vychádzali vo veľkých nákladoch. Hovorím, tieho romány, Jozef Mak, Chlieb a potom neskoršie romány, ktoré vydával aj potom, keď odišiel do emigrácie, ktoré napísal, majú základný význam pre slovenskú literatúru. Životná cesta spisovateľa Hronského bola veru neľahká. Výstava dokumentuje aj pôsobenie a život v emigrácii.
On po roku 45, alebo začiatkom roku 45 musel emigrovať s matičnými pracovníkmi do Rakúska, Bavorska, v Talianska, potom do Argentíny. A tie dokumenty o týchto jeho pobytoch nie sú celkom známe. Ja som sa snažil vo svojej knižke o ňom zhromaždiť takmer všetko, čo sme mohli zhromaždiť tu v Martine. Mal som informácie aj z Argentíny, ale aj tak tam sa nájdú ešte mnohé a mnohé nové veci. Napríklad novosti sú o jeho tvorbe maliarskej. Ako iste viete, alebo málo sa vie, že on ako maliar už vynikal v Leviciach na učiteľskom ústave a potom maľoval v Ríme, kde si zarábal ako maliar pohľadí za iných obrázkov a potom v Argentíne. V Argentíne, keďže on slovenský, tam darmo slovenské slovo veľmi nemalo odozvu, alebo nemohol tým písať, tam sa venoval maľovanie. Ak sa chcete dozvedieť o Jozefovi Cigerovi Hronskom oveľa viac, venujte chvíľu svojho voľného času návšteve múzea Andreja Sládkoviča, kde je inštalovaná výstava o jeho živote a tvorbe. Výstava s názvom Domov bol jeho vesmírom v Krupínskom múzeu končí už 10. decembra tohto roku. Každoročne sú oceňované významné osobnosti spoločenského, kultúrneho či športového života v našom meste. V týchto dňoch si ocenenia prevzali Krupinčania, ktorí svoj doterajší život zasvetili športu. Slávnosť odovzdávania ocenení sa konala, ako je už zvykom, v obradnej sále mestského úradu. Na úvod sa všetkým prihovoril primátor mesta, po ktorom magister Skopal postupne predstavoval ocenených. Ako prvé zaznelo meno najmladšieho medzi vybratými športovcami. Adrianovi Gerpálovi sa dostala táto česť za svoje šachové majstrovstvo, keď aj napriek nízkemu veku sa už roky pohybuje na špici slovenských šachových rebríčkov. Kam radíš toto ocenenie? Vážim si ho, lebo som ho už dostal po druhý rok a málo ľuďom sa to podarilo, ale väčšie úspechy sú, keď som napríklad majstrom Slovenska alebo tak. Futbalovú garnitúru na tejto slávnosti zastupoval a ocenenie z rúk primátora prevzal momentálne stredopoliar a vynikajúci strelec MFK Krupina Mário Želieska. Máš za sebou už pomerne bohatú futbalovú kariéru, ktorý zo svojich úspechov alebo pôsobení na teba zanehalo najväčší dojem? Tak ten najväčší úspech vradím asi postup do vtedajšej druhej ligy. Z toho som sa asi tak najviac tešil. Ženskú časť krupinskej športovej rodiny zastupovala karatistka Katarína Jombíková, ktorá sa hrdí viacerými oceneniami nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ďalšou výraznou osobnosťou krupinského športu je Matej Miter. Tento hokejbalista naskočil do extraligového kolotoča v roku 1999 za mužstvo Zvolena. Počas svojej hráckej a trenerskej kariéry dosiahol viacerých významných úspechov. Ktorý moment alebo obdobie má pre teba najväčší význam? Najväčší význam má pre mňa, alebo teda najkrajší moment bol jednoznačne, keď sme bratia spoluhrávali všetci traja na turnajoch. To sa mi najviac páčilo asi. Za Lea Lendvorského prevzal v zastúpení ocenenie jeho otec. Leo začal so športom už v detstve a cez karate a basketbal sa dostal až k, dá sa povedať, rodinnej, ľahkej atletike. Aj keď preteká v bežeckých disciplínach od 400 do 1500 metrov, jeho špecializácia je práve 800. Cyklistický peleton mal pri odovzdávaní cien zastúpenie v Petrovi Valicovi. Pred viac ako 20 rokmi stál pri zrode Krupinského cyklistického klubu a po získaní trenerskej licencie sa aktívne podieľa na práci s mládežou. Pod jeho vedením začali dýchať cyklistický vzduch pretekári ako Hetzl, Gajdošíkovci, Pavlendová, bratia Zimániovci, Mlinár, Herko, Ramšík a ďalší. Ktorý z týchto cyklistov zanechal v tebe trvalé spomienky? Nechali skoro všetci, s ktorými som pracoval, ale najviac asi Betka Pavlendová, s ktorou som absolvoval veľa pretekov v Čechách, no v zahraničí, v Nemecku a tak. No a v súčasnosti akože jediná preteká aktívne, aj teraz sobotu bola na majstrovstve Európy na dráhe v Paríži, kde skončil na 5. mieste v disciplíne Scratch, potom bola 11. v bodovačke a 13. miesto v Omniu. Septeto ocenených doplnil Martin Selecký, ktorého navrhol Krupinský tenisový klub. Nečakal si skôr toto ocenenie z futbalovej strany? Na futbale sme tento rok ocenili Mária Želiesku, zaslúžiť to za kráľa strelcov alebo najlepšieho strelca prvej triedy.
tom tenise to bolo korektívne. Podarilo sa nám vynikajúci úspech. To sa nepodarilo, ako hráme tenis. Ja v 20-30 rokov, ako hráme tenis, sa nepodarilo vyhrať tú súťaž. Tento rok to bolo prvýkrát, takže myslím, že zaslúženie to bolo. A nebolo tam veľmi koho v tenise oceňovať z tých aktívnych hráčov, lebo nepodarilo sa taký úspech nikomu, takže myslím, že to Krupinský tenisový klub si zaslúžil. Záver slávnostného popoludnia patril kultúrnemu programu a opätovným gratuláciám, ku ktorým sa pripája v mene svojich divákov aj Krupinská televízia. Paintball je obľúbená adrenalinová športová disciplína, ktorá spočíva vo vzájomnom súperení o porazenie protivníka na bojovom ihrisku. Ten Krupinský oslávil 10. narodeniny. Od rána sa schádzali do paintballového sektoru gratulanti, ale aj takí, čo si prišli iba zašportovať. My sme čas pred oficiálnymi oslavami využili, aby sme sa bližšie pozreli na to, čo sa tu verejnosti ponúka. Najdôležitejšie je samozrejme samotné kolbište. Naše ihrisko sme vybudovali pred 4 rokmi. Pôsobíme v Krupine už 10 rokov, mali sme ihrisko inde. Toto sme vybudovali ako vždy vlastnými rukami, za pomoci bývalých členov, súčasných členov, aj kamarátov a priaznivcov. Má rozmery 20x60 metrov, je to taký nižší štandard, dala by sa tu hrať aj liga. Ten povrch je zase horší na ligu, bola by tu lepšia čistá tráva, rovná, ale na naše podmienky bohate stačí. Každý, ktorý sem príde, si to chváli. Pre aktérov je však významné aj druhé pracovisko. Tu sa deje v podstate plnenie vzduchu. Momentálne, aby som spomenul, na tento rok nás zastrešuje Slovenská paintballová asociácia. Tá nám poskytla toto plnenie. Sú to veľmi nákladné veci, ale pomáha to tej hre. Takže plníme tu vzduchové fľaše, staráme sa o plnenie gulí, staráme sa o bežné opravy a bežné drobnosti, ktoré je treba týmto našim značkovačom. Staráme sa o technické vybavenie tohto športu. Aj keď sa strieľa iba s guličkami naplnenými potravinárskymi farbivami, na bezpečnosť pri zápolení vždy dohliada rozhodca. Mojou úlohou je dávať pozor na priebeh hry, začať hru, odštartovať ju, ukončiť ju, dávať pozor, aby sa nestalo niečo, že niekto bude zasiahnutý a dá si dole masku. Dobre. Ohľadom toho, aby niekto neutekal zo zásobníka na otvorení, na guličky bude vytrácať a nebude o tom vedieť, upozorniť ho na to, aby mohol pokračovať v hre. Okrem samotného paintballu je postarané aj o deti a tých, ktorí si sem prišli iba odýchnuť. Chceli sme dneska pri našej oslave, je to taký free turnaj, taká voľná zábava, chceli sme sa postarať aj o deti, ktoré prídu, alebo nech si rodičia zahrajú, vyskúšajú si to. Tí mladší, ktorým sa ešte paintball nedá hrať, alebo nechcú, sme pripravili rôzne zábavy. Naši členovia sa postarajú to, či už lukostrelbu, strelbu zo zbraní na panáky, alebo majú také tvorivé dielne, kde sa môžu zabaviť. Pripravili sme rôzne akcie, aby sme sa trošku spoznali. Tých Krupinčanov chceme senka prilákať, chodí ich tu menej, tak preto nech sa tu zabavia s rodinami. Pekný slnečný deň nám vyšiel, takže je to super. Práve ste dostrieľali, čo bolo na tom najťažšie? Zamieriť si. A robilo ti to veľké problémy? Ani nie. Slnko sa usmievalo aj na hostí, ktorí si chceli vyskúšať jazdu na koni a hneď vedľa si prišli na svoje tí najmenší umelci. Jedno zo stanovíš na paintballovom ihrisku je aj toto, ktoré obsluhujete vy. Čo sa tu deje? Tu máme tvorivé dielne. Tu si detičky môžu vyrábať rôzne vlastné magnetky, sadrové odliadky malovať, rôzne zvieratka s balónikou. Takže tak kreatívne vyvíjajú vlastne. Organizátori ponúkajú aj viacdenné pobyty, ktoré sa nezaobídu bez dodržiavania hygienických pravidiel. Máme tu nejaké sociálne zariadenia pre tých, ktorí by tu chceli stráviť vlastne viacej času, víkendové akcie alebo nejaké také celodenné. Čiže máme tu vodu užitkovú na umývanie sa, máme tu sprchu spravenú, aby sa mohli sprchovať, máme tu vlastne toaletu, suché WC, máme tu priestory, aby sa tu ľudia mohli vyspať. Je to nejakých cirka 20 ľudí. Takže máme to proste tak zabezpečené, aby tu mohli ľudia stráviť aj dlhšie a vlastne celý víkend alebo nejakú takú väčšiu akciu. K nej patrí aj občerstvenie a stráva. No tak toto máme zabezpečené tak, že keď sa ľudia nahlásia, že príde viacej ľudí vlastne, že nejak, ich je viacej, tak vieme spraviť, zabezpečiť to, aby bol guláš spravený napríklad. Máme tu grill, máme tu ohnisko, takže
Na stravovanie toho tu máme dosť. Je treba dodržiavať aj pitný režim. Ako stojíte s touto otázkou? Na toto si vlastne zapožičiavame pípu a vieme tu čapovať kofolu, pivo. Guláš, pivo či kofola sa dá konzumovať aj po stojačky, ale predsa je to pohodnejšie v sede. Pripravili sme tu posedenie pre hráčov a aj ostatných, ktorí sem prídu. Či už si rozbalia svoju výstroj, každý si môže položiť, usadiť sa, alebo ten gulášik, pivko, kofola. Je to tu pripravené pre všetkých ľudí, ktorí sa zastavia. A týmto by som chcel aj poďakovať reštauračnému zariadeniu skupiny na Malom Ringu, ktoré nám započúčalo aj výbavu, aj pípu, aby sme mohli takto spríjemný deň ľuďom. Dopoludne sa minulo rýchlosťou svetla a prišiel čas na samotnú oficiálnu oslavu. Po slovách predsedu paintballového klubu sa tradične strieľalo šampanským a nechýbalo ani krájanie, alebo skôr trhanie torty. Každý u nás vítaný, sme radi, keď sa rozšíri náš klub o akéhokoľvek člena. Máme webovú stránku, kde sa môžu prihlásiť, napísať na e-mail, alebo vlastne sme Krupinčania, kdekoľvek sa stretneme, oslovíme sa, radi príjmeme každého jedného člena. Ako je to s financiami, čo sa týka výstroje alebo nejaké poplatky za členské? Paintball je taký drahší koníček, ale v súčasnej dobe je každý koníček nákladný. Ale pre mladších členov, ktorí nezarábajú alebo by si to chceli vyskúšať, máme 40 kusov výstroje, vieme to bez problémov zapožičať, takisto ako doteraz starí členovia hrávajú s výstrojou klubu, môže aj každý nový člen využívať klubovú výstroj. A keby som sa chcel stať členom, koľko ma to stojí? Členské nárok máme 10 eur a to je všetko. Potom už len guličky a režia ohľadom toho je všetko za nákup. To už sú záležitosti klubu. Na záver sa už len strieľalo a zabávalo až do samotného večera. Nuž tak aj my prajeme paintballovým krupinským nadšencom všetko najlepšie v druhej dekáde trvania spolku. Aj v uponáhľanej dobe si určite každý z nás spomenie na tých, ktorí už nie sú medzi nami. Blíži sa totiž 1. november. Tento deň katolícka cirkev slávi prikázaný sviatok všetkých svätých, na ktorý nadväzuje deň spomienky na všetkých verných zosnulých. V tento deň sa v kostole, ale i na cintorínoch, kde ako je zvykom, slúžia sväté omše. Drahí bratia a sestry, milí spoluobčania z Krupiny, keď sa pozrieme okolo seba, tak vidíme, že sa príroda mení a prichádza obdobie, ktoré niektorí majú radi, niektorí to milujú, niektorí sú možno smutnejší, pretože prichádza s tou zmenou aj pesimizmus. Teda prichádza jeseň, dni sa nám krátia, slniečka je menej a stromy pláču žltými slzami, ako to povedal jeden básnik. A toto všetko nám hovorí o tom, že tak ako niečo zakvitne, prinesie úrodu a tešíme sa z toho, tak potom niečo postupne aj zaniká. Ale nie, aby zaniklo úplne, ale aby znova ožilo, potom zjarí a aby znova prinášalo úrodu. Teda aj v samotnej prírode vidíme kolobeh života, radosti, rozvoja, ovocia a potom prichádza zánik, prichádza smrť. Tomuto sa neubráni žiadny človek, pretože všetci sme tak stvorení, že prišli sme na tento svet, ale z tohto sveta aj raz odídeme a možno, že práve táto jeseň je pre nás takou príležitosťou zastaviť sa, zamyslieť, ale zároveň aj to, aby sme si uvedomili, my, ktorí sme veriaci, že smrť nie je niečím definitívnym a posledným, že po smrti prichádza život, ktorý je večný a vo večnej radosti. My, ktorí veríme v Ježiša Krista, tak si to uvedomujeme, táto viera nám pomáha, aby sme aj zvládli ťažké situácie nášho života, pretože smrť je pre všetkých veriacich i neveriacich obrovské tajomstvo. A zároveň v kostoloch našich slávime sväté omše za našich drahých zosnulých, modlíme sa na cintorínoch na začiatok novembra za našich drahých. Osobitným spôsobom im vyprosujeme milosti, aby mohli prísť, aby sa mohli otvoriť Božej láske, aby sa mohli stretnúť definitívne v nekonečnej radosti so svojím Stvoriteľom. Toto je to, čo prežívame, toto je to, čo sa možno že tak mení v našom živote, ale to je zároveň aj to, čo nám dáva veľkú radosť aj veľkú nádej. Teda smrť nie je niečo strašné alebo niečo iba strašné, ale smrť je aj niečo nádherné v tom zmysle, že keď prechádzame zo smrti do života v spojení s našim Pánom Ježišom Kristom,
tak vlastne prechádzame do večnej radosti. Všetkým tým, ktorí sú naši drahí veriaci, prajem, aby táto viera bola stále silnejšia. Tí, ktorí možno ešte hľadajú, pýtajú sa, prajem, aby našli odpovede na svoje otázky a aby našli pokoj vo svojom srdci, pokoj vo svojich dušiach. Ten cintorín, ktorý je taký nádherný, romantický, je stále pre nás aj takou výzvou, zamyslením sa, otáznikom a zároveň mnohorazí aj odpovedou na naše problémy, na naše otázky a na náš každodenný život. Veriaci evanjelického vyznania si v kostole 2. novembra každoročne pripomínajú pamiatku zosnulých. Tiež sa venujú spomienkam na blízkych z rodiny, priateľov a známych. Vážení televízni diváci, jesenné zastavenie sa na cintorinoch pri spomienke a pamiatke na zosnulých nie je spojené len s výzdobou týchto miest a s cestovaním za nimi. Ale je to predovšetkým odveká otázka, ktorá je tu od doby, kedy si človek začal uvedomovať sám seba, či po živote, či po prebývaní na tejto zemi a v tejto časnosti niečo bude aj pokračovať. Je alebo nie je, bude alebo nebude nasledovať. Teda my kladieme túto otázku, máme ju a radi by sme mali na ňu aj odpoveď. A tú odpoveď nám dáva dosiaľ nám jediný zdroj, ktorým je Písmo sväté, teda Biblia, alebo tam zachytené priame slovo Pána Ježiša Krista. Vo viere všeobecnej kresťanskej vyznávame o ňom, že príde súdiť živých i mŕtvych. Táto informácia je strohá, jednoduchá, ale predovšetkým tam chýba čas. Príde je jediné, čo z tohoto môžeme vyrozumieť, čo môžeme vyčítať a čo môžeme pochopiť. A človek má snahu poznať mechanizmus toho príchodu či mechanizmus toho, čo bude ďalej nasledovať, keď teda príde. A do tohoto nám vstupuje Ježišovo podobenstvo o boháčovi a Lazarovi, keď nám hovorí, ako jeden i druhý po smrti, ako sa oni majú, čo prežívajú, v akom sa nachádzajú stave. A tam vzniká jedna veľmi zaujímavá otázka z úst boháča, keď prosí Abrahama, Abraham, prosím ťa, pošli Lazara, aby môjim bratom povedal, že nech nežijú tým spôsobom ako ja, lebo ja sa tu večne trápim a moje súženie je veľmi veľké. Abraham na to odpovedá kľudným hlasom, vysvetľujúc boháčovi, to nie je možné, lebo odtiaľto tam sa nedá. Ani odtiaľto k Lazarovi, ktorý zase za to, čo prežil na zemi, prežíva večnú blaženosť, hojnosť, dostatok a pohodu. A tak boháčovi je odpovedané nie lichotivým slovom, ale odpovedané autoritou. Ani keby niekto z mŕtvych vstal, neuveria. Ak by táto Abrahamova odpoveď končila, boli by sme smutní. Ale Abraham hovorí riešenie, dáva návod. Majú svojich kňazov a prorokov, nech tých počúvajú. A tu je úloha všetkých nás, podľa všeobecného kňazstva, reformáciou zdôrazneného, že či je to otec rodiny, nie len kňaz, ale aj matka či starý otec.
má svojho syna, dcéru, vnuka či vnučku vovádzať do týchto nám dosial dostupných vedomostí. Budú sa trápiť a budú večne blažení. Čo nám z toho vyplýva pri návšteve miest našich zosnulých? Poďakovať za tých, ktorí boli pre nás pozitívnym momentom v našom živote, ktorí zanechali odkaz pre nás súkromne alebo verejne, pre národ či pre spoločnosť. Poďakovať a predsavziať si, že nevieme ani hodinu, ani dňa nášho odchodu z tejto časnosti. A preto žijeme tak, aby sme raz mohli aj my zdieľať ten pokoj, tú radosť, tú blaženosť, ako to obrazne nazývame, a cirkev si pomáha slovom raj. Po prvoligových zápasoch spred dvoch rokov sa musela Krupina uspokojiť s treťou ligovou súťažou, kde sa možno formuje nová generácia krupinského prvoligového stolného tenisu. V druhom kole privítali Krupinčania na svojej pôde silné družstvo z Revúcej Tisovca. Vyrovnanosť tímov sa prejavovala od úvodu a do stavu 3-4 si aktéri brali navzájom po jednom bode. Potom však domáci 8 bodmi v rade položili súpera na lopatky a aj keď sa tomu ešte podarilo dvakrát bodovať, výraznému víťazstvu 11-7 už nezabránil. V domácom tíme exceloval Halus so 4 bodmi, o bod menej si pripísal Tomášovic a Pavlíny s Lukášom Siekelom získali zhodne po 2 body. V popoludnejšom zápase nastúpili Krupinčania bez Haluza, ktorého nahradil Marian Siekela proti MŠK STO Brezno. Aj tu sa v prvej polovici družstva naťahovali obodíky a po 12 zápasoch bol stav 7-5. Domáci aj tu ukázali svoju silu v záverečných singloch. V posledných 6 zápasoch dovolili súperovi bodovať iba 1-krát a tak sa mohli tešiť z víťazstva 12-6. K tomuto víťazstvu prispeli Siekelovci, ktorí získali zhodne po 3,5 boda, Tomášovic bodoval 2-krát a jedno víťazstvo zaznamenal aj Pavlíny. Dvomi víťazstvami sa dostali naši borci na druhé miesto treťoligovej tabulky iba o skóre za vedúce Ačko Podbrezovej. Krupinské volejbalistky, ktoré boli po 4 kolách 4., privítali v 5. a 6. kole volejbalovej prvej ligy zatiaľ bezbodové posledné Giraltovce. Krupinčanky v červenom dovolili súperkám držať krok iba do polovice prvého setu úvodného zápasu. V ďalšom priebehu už dominovali a vyhrali 25-15. Druhé dejstvo malo podobný priebeh aj výsledok v prospech nášho družstva 25-14. V treťom si same domáce hráčky trochu skomplikovali situáciu niekoľkými pokazenými podaniami, ale set doviedli do víťazného konca 25-18 a zápas vyhrali 3-0. My sme si dali v prvom rade cieľ po tých prvých dvoch kolách, kedy sme prvé zápasy veľmi nezvládli. Dlho sme sa rozbiehali a stalo nás to body. Aby sme začali od začiatku zodpovedne, od rozcvičky cez ten úvod. Nebolo to úplne to práve orechové, čo som si predstavoval, ale ťahali sme sa s tými súperkami, ale podstatne to bolo lepšie ako tie prvé dve kola predošlé. A potom sa už dostali do tej pohody, ale hlavne to, čo sme si povedali, teda zvládnuť ten prvý zápas v inom tempe od začiatku, to sa podarilo, takže spokojnosť a tri body, takže bolo to dobré. Druhý zápas začali Giraltovčanky vo vysokom tempe a hneď sa ujali vedenia 3-0. Naše ženy však náskok stiahli a do stavu 17-17 si pripisovali obe družstva po jednom bodíku. Záver však patril hráčkam červenom, ktoré do konca setu dovolili súperkám uhrať iba 2 body a tak ho vyhrali 25-19. V tom nasledujúcom držali hostujúce hráčky s Krupinčankami krok iba do stavu 5-5. Potom už kráľovali na palubovke z verenkyne trénera Strelca a ten vyhrali 25-12.
Asi pod dojmom už vyhratého zápasu sa začali dievčatá okolo kapitánky Výbošťokovej správať na palubovke, ako keby boli hodnotené za čo najdlhší čas strávený v telocvični. Namiesto, aby rýchlo so súperkami zamietli a išli na kávičku, naťahovali sa s nimi o každý bodík a miestami volejbal pripomínal pinkanie si niekde pri bazéne. To sa im mohlo vypomstiť, lebo za stavu 24-25 podávali ženy v modrom na víťazstvo v sete. Našťastie sa Krupinčanky zmobilizovali a šnúrou troch bodov rozhodli o víťazstve 27-25 a 3-0 na sety. Giraltovce sa zdali po prvom zápase ako celkom podajný súper, avšak pravda bola hlavne v treťom sete druhého zápasu trošku iná. Ako to videl tréner? Tak áno, aj dievčatá som upozornila po prvom zápase, že nech nečakajú, že Giraltovce, aj keď ten výsledok bol, aký bol v prvom zápase, že sa podajú, pretože tie dievčatá tam boli aj vekom staršie, skúsené hráčky, ktorým len tak ľahko loptu nebolo možné položiť. A hlavne som nabádal potom v druhom sete, keď bol priebeh vyrovnaný v úvodných 10 bodoch, aby sme sa odpútali v tej strednej časti, a to sa im konečne sa nám to podarilo v tom druhom sete, že keď si Giraltovce zobrali time, tak sme neprestali, nepoľavili, ale ešte sme ich doklepli, takže ten druhý set bol výborný, aj bolo to vysoké víťazstvo, aj pestrá hra. No a tretí set znova. Niekedy je problém udržať tú koncentrovanosť tých dievčat, tých našich mladších hráčok, aj v priebehu celého zápasu, takže tam bola prvá chyba. A v závere, možno aj trošku u niektorých chýbajúcimi už silami, nedokázali plniť pokyny. To znamená, bolo jasne povedané, kde majú dávať lopty, aby si zjednodušili ten záver zápasu, a to neplnili, a tým si komplikovali ten záver tretieho setu. Spravili z toho drámu, ale nakoniec, chvála Bohu, šťastným koncom pre nás, takže znova 3 body a teda cieľ, ktorý sme mali pre tento zápas, 6 bodov pre Krupinu, tak je splnených, takže znova môžem konštatovať tú spokojnosť. Piatoligoví futbalisti odohrali svoje predposledné jesenné kolo. Krupinčania sa rozlúčili so svojimi fanúšikmi zápasom proti Priechodu, ktorý sa nachádzal na dne tabuľky. Už v prvej minúte mohli ísť Krupinčania hrajúci v modrom do vedenia, no to by sa Slavo Selecký sám pred brankárom nesmel vybrať z loptov do rohu 16-ky. To, že Priechod je mužstvo prvej 20-minútovky, začali hostia potvrdzovať v tretej minúte. Šinkovinovi nechali Krupinčania pohodlne odcentrovať, Schmidmajer rutinérsky predložil na úplne voľného Hejčíka a ten sa mohol Pavlendu pohodlne spýtať, kam to chceš, chlapče. Domáci odpovedali v 5. minúte Seleckého jedovkou z priamého kopu, ale Vesel si s ňou poradil. V 11. minúte sa Schmidmajer oprel o slúku a prasol sebou o zem. Rozhodca Havran mu toto divadielko po chvíli váhania zbaštil a ukázal na biely bod. Penou poslal Pavlendu do opačnej strany a bolo 0-2. O 7 minút slúka zle rozohral a Šulaj ukázal Pavlendovi, ako v tomto ročnom období padá lístie. Našťastie jeho lob skončil iba na brvne. V nasledujúcej minúte poslal Želieska do šance mladého Seleckého, ten však z očí v oči Veselovi trestuhodne zahodil. Krupinčanov mohli v 24. minúte zarezať Hejčík a po ňom aj Schmidmajer. Oboch však vychytal Pavlenda. Schmidmajer to skúšal aj o minútu neskôr. Na druhej strane mohol znížiť Slavo Selecký, no ani jeho tretia šanca sa neskončila gólom. V 37. minúte nacentroval Martin Selecký, Kindner naj však v záklone hlavičkoval ponad. O 2 minúty sa hlavou nepresadil ani Lietava po Petrovského centri. 3 minúty po zmene strán sa Vesela pokúsil prekonať Petrovský. V 54. minúte neskončila gólom ani akcia dvoch Seleckých v krupinskom drese. O 3 minúty sa slabou strelou prezentoval Gajdoš. Po hodine hry našiel striedajúci Cibuľa v 16-ke slúku a ten presnou hlavičkou znížil. V 72. minúte strieľal spoza veľkého vápna Želieska. O 3 minúty sa do šance dostal po peknom krížnom pase Ivanič, Pavlenda však ukázal svoje kvality. Najväčšiu príležitosť na vyrovnanie mali domáci v 77. minúte, keď po Seleckého centri slúka priťukol úplne voľnému Cibuľovi, no jeho strela z 5 metrov išla ponad. O pár sekúnd strieľal z uhla Paľov. Keď sa ani Želieskovi nepodarilo vyrovnať, skomplikovali si Krupinčania piatoligový život zbytočnou prehrou s Priechodom 1-2.
Vítame vás pri pravidelnej ponuke filmov Kina Kultúra. Aj tento týždeň si máte z čoho vyberať. Zvečenina. Hlavným hrdinom príbehu je módny fotograf Tomas, bohatý, úspešný a sebavedomý. Jedného dňa ide bezcielne do opusteného parku a v ňom fotí bez konkrétneho zámeru, až sa do jeho zreteľa dostane milenecký pár. Žena z fotografií od neho žiada negatívy, keď ju odmietne, navštívi ho následne aj v jeho ateliéri a ponúka svoje telo výmenou za nafotené snímky. Tomas tuší, že zachytil niečo viac ako horúce objatia, zväčší ich a zistí, čo sa v skutočnosti v parku udialo. Napínavý film Zvečenina si môžete pozrieť vo štvrtok 27. októbra o 19.30. Christian v hlavnej úlohe Ben Affleck je matematický génius, ktorý má lepší vzťah k číslam než k ľuďom. Bena Afflecka v úlohe účtovníka uvidíte v piatok 28. októbra a v nedeľu 30. októbra o 19.30. Potřeboval bych se s tebou rozvést. Nebreč. Já nebrečím. Sympatická Eliška je manželka charizmatického a bohatého Pavla na plný úväzok. Je ňou ale len dovtedy, kým ju na prahu 40-ky roztomilým a korektným spôsobom nepožiada o rozvod. A je to dobek se zahrádkou? No tak taková zahrádka tam vlastne. Keď nový život, tak s celou parádou. Eliška sa rozhodne začať od nuly ako učiteľka v malej stredočeskej dedinke. Ja v ženskou bydlet nebudu. Svojrázny a hyperaktívny starosta nasťahuje Elišku do jedného domu s grobianským božíčkom, ktorý vďaka svojim vlastným nemilým skúsenostiam s ženskými navždy skoncoval. Jeho zádrapčivosť a hulváctvo môže tromfnúť snáď len jeho povolanie. Božíček pracuje v dedine ako hrobár. Eliška má momentálne tiež chlapov akurát dosť, takže si rozhodne po nose brnkať nenechá. Je to takový samorost. Jo. Dárek od spolubydlícího. Tak jsem to nečekala, no. Počkej, ty už tam máš nějakýho chlapa, jo? Zdravý, solný chlap, to je požehnání kdekoliv. Požehnání? Vždyť si ho prohlídni, pořádně. Na komédiu Bezva ženská na krku vás pozýváme v sobotu 29. októbra o 17. hodině. Jdeme na to, ne? Perfektní. Svíknout úplně. Kočovej? Jo. A proč? Teď mám jenom tu ruku. Otočte se. Vo světě. Na temnej straně vesmíru. O dva dní budu galaktický strážce. Strážcovia galaxie. Nezadržatelné zlo. Můj úžasný finále. Teda väčšinou im dá možnosť. Strážcovia galaxie rozpráva príbeh dvoch najnepravdepodobnejších hrdinov, snažiacich sa zastaviť nebezpečných votrelcov, ktorí chcú zničiť planétu Solana. Keď títo dvaja kamaráti, Lišiak a Robot, narazia na nebezpečné zbrane schopné zničiť celú ich planétu, musia spojiť svoje sily s tímom profesionálnych hrdinov, ktorí si hovoria galaktickí strážcovia, aby zachránili celú galaxiu. Cestou za záchranou sa budú učiť o všetkých stránkach priateľstva a významu objavovania vlastnej identity. Rozprávku zo vzdialeného vesmíru si premietneme v nedeľu 30. októbra o 16. hodine. Rečit a Clank. This is my home. Get out now. No, this is not your house. Now, what's your name? My name is Bill Wilkins, and I'm 72 years old. What do you make of that voice? Sounds confused. Is he senile? The voice on this tape is coming from an 11-year-old girl. Calling it England's Amityville. Na záver by sme vás chceli upozorniť na jedno špeciálne premietanie, a to v pondelok 31. októbra. V predvečer Dušičiek si premietneme jeden z najdesivejších hororov tohto roka. A aby bola strašidelná nálada posilnená, premietanie začne o 22. hodine. V zajati démonov 2, Eiffelský prípad.
Nadprirodzený thriller z dielne New Line Cinema Zajati démonov 2 v réžii Jamesa Wana prichádza do kín po mimoriadne úspešnej rovnomennej prvej časti. Filmoví nadšenci sa tak môžu tešiť na ďalší skutočný príbeh renomovaných démonológov Eda a Loren Borenovcov. Hlavných postav sa opätovne zhostili nominantka na Oscara Vera Farminga a Patrick Wilson ako Loren a Ed Warrenovci, ktorí v jednom zo svojich najdesivejších paranormálnych prípadov cestujú do severného Londýna, aby pomohli slobodnej matke s výchovou 4 detí v dome plnom zákerných duchov. Who's that? The family's just a pawn. Something inhuman wants to kill you. If we keep doing this, you're going to die. V novom mesiaci sa môžete tešiť na superhrdinov, trolov, fantastické zvery a svety. Jednoducho na všetko, čo kúzelný svet filmu môže ponúknuť. A to bol posledný príspevok dnešnej spravodajskej relácie. Ďakujem za pozornosť a tešíme sa opäť o týždeň.